Matej a ja vás vítam pri mojom ďalšom vlogu týmto typkom. Čaute! Jajo. A je deň pred Veľkou nocou. Tak sme sa rozhodli, že vám natočíme taký vlog. Taký je večer, no tak ideme ešte natrhať konáriky. Spadol nám mobil. A čo už? Natrháme si konáriky a pôjdeme si robiť korbáče. Natočíme vám aj zo strihom, keď išli po korbáče. A dáme do tohto videa aj veci z zajtrajša. Ako budeme taktorých kúpať. A ideme si teraz po konáriky a vidíme sa pri nich. Tak ľudia, už sme oblečení, už ideme von. A Jajo ešte čumí do telky, ale ja už idem von. A obujeme sa a ukážem vám. No tak som sa obul do najlepšej obu do terénu. Neviem, že či ste ju videli, ale majú to byť také šlapky. Ja mám lepšiu. Roxy a ideme si po nožnice na konáriky a ideme. Kúpili by sme si aj korbáč, ale doma uplatený je kvalitnejší. A obchody sú už zavreté. Keby nás skorej napadlo, tak by sme si kúpili, ale čo už. Dobre, vidíme sa buď pri hľadaní tých kliešťí alebo pri konároch. Tak ľudia, už 10 minút hľadáme nožnice a Jajo ich práve našiel. Vy ste z toho videli iba krátky dostrih hľadania. Iba ako sme sem išli. To sa v kuriérovi štíkali palce. Dobre, a už ideme štíkať druhé. Nám netreba, lebo To takto sa v kuriérovi štíkali palce, dal sa. Dobre, už sa vidíme iba pri tých chodbáčoch. Či pri konárikoch. Tak, čo? Týko sú ľudia, máme šlapky a musím prejsť cez potok, lebo tento blb si nedá povedať inakšiu cestu. Vidíme sa za potokom, ak sa tam vôbec dostanem. Tak zatiaľ, čau. Za ďalšie 2 minúty som ho prešiel. Neviem prečo ja vám to stopujem na každom takomto, keď to má byť dlhšie. Ale neviem, ideme si teď trhať. Strihnem video a ukážem vám, kde ideme trhať. Tak ľudia, tam kde je ten veľký krik, tam ideme trhať, tam sú hociaké konáriky. Dúfam, že tam aj tento rok budú, lebo každý rok máme odtiaľ. Tak ideme si ich pozrieť. Ideme sa pri nich, bo tam máme ešte asi 10 metrov. Tak sme tu, ale zatiaľ akýsi žiadny nevieme nájsť. Ty blb, sem sú. Janko sa ide ukázať ku strihaniu. No, musí si nájsť ten, lebo sa aj zatentuje. No tak tenčí troška, ja som ti ukazoval ten. Aha, ľudia. Jeden tenký. A keď si ide, že Jajo má nožnice, tak ho nemilosrdne zlámem. Ideme ho vyšľahať. Jau. Čiže chceme iba jeden? Jau! Asi sa mu to moc nepáči, ale musíme. Dobre, idem hľadať nejaké konáriky. Ukážem vám, keď ich budeme mať už natrhané. Tak ľudia, nastal taký problém, musím sa dať domov, lebo som zabudol zamknúť. A idem sa vrátiť, Jajo zatiaľ tu bude hľadať a strihať. A ja už počkám asi doma. Je to v pohodičke. On prúdiky donesie a vidíme sa doma. Alebo ešte po ceste. Tak ľudia, idem dole touto trávou, musím zísť.
lebo inú cestu sem momentálne nemá. Piky. Neidem nadávať radšej, lebo to sa nepatrí. No a vidíme sa za potokom. Tak ako toto prejsť? Ideme sa, keď prejdem a poviem vám taktiku. Tak ľudia, prešiel som to, skoro som spadol do ňoho. No, to býva bežné. No, moja taktika je, že si musím dať suché ponožky a musím si asi troška oplachnúť nohy teplou vodou, lebo sú celé studené. A vidíme sa dnu. Tak, ja už som dnuka. Idem si pustiť telku. Tomu robím toto videjko. Celé, ešte zajtra. Tuto máme kýbli, ktorým idem zajtra kúpať. A zatiaľ čau. A máme konáriky. No, Janko ich našiel. Tak, ľudia. To bolo z tohoto videa zatiaľ všetko. Uvidíme sa iba zajtra pri... A dajte prosím odber aj mne obrievačke. na môj kanál Jajo Game a prosím dajte mi ten odber, viem, že na tom Jajo Game je tá grafika nulová. Na Jajo je zatiaľ len jediné video, aj to je na... No a prosím dajte mi na to Jajo Game odber. Grafika A to bolo... síce nulová, Hej, hovoríš to druhýkrát. ale keď mi budete dávať tie odbery, ja si budem kúpovať aj tie veci, lebo viem, že ma sledujete napríklad Driver Xbox, aby som cez deň mohol natáčať. A to je asi odo mňa všetko. Tak prosím, dajte ten prostý odber alebo aspoň like. Tak dúfam, že sa vám to páčilo, ak áno, hoďte like, ak nie, dislike nedávajte, napíšte mi dačo do komentov a